Prosím. A na zdravie. Práve, tak sa trafí, ne? Na zdravie, na zdravie. Normálne, ja ťa nefotím, však to kamerujem. Poháriku a poďme ho. Pripijeme si. Kameruješ? Je to zimné, tak to bude Hyperaktívny. Nepodstatne, keď sa rozprávaš, nebehaj. To nebehá. Na nervy. Ja točím video, to tam bude. A tu máme neviem sa ani vyjadriť. Hravnú grilovaciu. Vy sa obidvaja neviete nejak vyjadriť. Čo ma fotíš? Nefotím, kamerujem. Tu hľa, si dáme. Tak toto sú hlavní grillmeni. No, my si popijame. Dávajú si steličku, maličku. Tak. Treba. Janka, ty musíš ešte ten fernet dopiť. Máš naliate? No ja som už teraz jeden vypil. No tak ale ja sama nebudem piť. Počkaj, toto je tvoj? Áno. A ten vedľa prázdny je môj. No a Fernet máš kde? Čo, čak aj pivo je moje. Ale Fernet. Fernet je už málo, Marcel už nemôže Fernet. Ja to už sa obrátim za chvíľu. A nemôžem vodku, lebo za chvíľu pôjdem spať.